prvom rade je najdôležitejšie povedať, že úplný prechod na elektromobilitu nenastane zo dňa na deň. Aj po úplnom obmedzení predaja nových spaľovacích vozidiel ich bude stále možné zakúpiť, napríklad na sekundárnom trhu. Tak, ako sa bude postupne rozvíjať elektromobilita, sa s ňou bude postupne prispôsobovať aj distribučná sieť, pre ktorú je elektromobil len ďalší spotrebič v našich domácnostiach. V stratégii rozvoja elektromobility v Slovenskej republike sa pre rok 2030 predpokladá 180 000 elektromobilov registrovaných na území Slovenskej republiky. Tento počet by distribučná sieť z pohľadu celého Slovenska zvládla už aj dnes, vzhľadom tomu, že sieť sa prevádzkuje a udržiava s určitou výkonovou rezervou. Čo sa týka jednotlivých ulic v mestách a dedinách, sú lokality, kde by v budúcnosti mohli nastať problémy. Práve preto sa ich už dnes distribučné spoločnosti snažia aktívne eliminovať zavádzaním online meraní v rôznych častiach siete tak, aby dokázali dostatočne včas predchádzať problémom.